No, kto nevie, o čo ide, toto sú base set boostre z roku 1999, ktoré majú hodnotu okolo 600 eur jeden ten sáčok. Keď máš celý ten art, že tam je aj Blastoise, aj Venusaur, aj Charizard, má to o dosť vyššiu hodnotu, keď to kúpiš takto. A samozrejme neotvorené, ale teda ja som sa ich rozhodol otvoriť, preto sú takto na šroboch, lebo to je fakt akože rare shit jak hovado. Ak vyťahneš holo, tak je to bomba. Holo vieš vyťahnuť na základe toho, sa je vymovalo, že ten booster je takzvané heavy. A heavy booster znamená, že má nad 21 gramov. Takže tieto tri by mali byť všetky heavy. Tu mám digitálnu váhu. A ideme skúsiť, či nás neuvarili na kokotinu a či naozaj sú heavy tieto boostre. Let's go. To je 100% heavy booster. 100% boostre sú heavy. Presne tak. Dobre, dáme Venusaura prvého. Ja extrémne cením tieto base sety, tie prvé artworky, čo robil Mitsuhiro Arita, to sú proste také šlehy, že to dneska tie Pokémony už ani nečítali. No let's go. Dotiaľ to vyšla teraz, puch jak z hrobky faraóna. No pri old school balíkoch sa dávajú 3 zozadu dopredu. Teda myslím si to, čiže jak som sa rozmontoval. 1, 2, 3. Teraz by to malo byť do piče, ale rovno som ho tam chytil, ty kokot. Zle som to urobil. Ale hej, nejde tam Gyarados holo. Čo ti jebe? Ani sa nejdeme baviť ďalej, že čo toto je za hitík. Dobre. Gyarados holo je dobrý začiatok. Tak jak to máš robiť? Koľko máš teďka? 2 iba. Takže nie 3, ale 2. Drozí. Káču. Kokot, jaký zešľahaný je ten nádvor, to je popičiak kokot. Dofetovaný Magmar, čo má nejakú poruchu mentálnu. Kadabra tiež dobrá. Trainer. No okej. Vôbec není špatný úvod. Pikachu ho odložíme tiež. Aké tých je na svete miliarda. Dobre, poďme tento 21,422. Kokot, inak ľudia niektorí podľa mňa za toto ma nenávidia, že to otváram. Let's go. Čiže 2 dávame dopredu. Nie 3, ale iba 2. Aby sme ho tam nemali. No, nebudeme si klamať, ale veľmi na piču sa to otvára. OK. Tak ideme 2, hej. Dúfam, že to zase nedojebem. 1, 2. Teraz by mala byť táto karta, tá, o ktorú sa ti jedná. O toto sa ti jedná. Áno, teraz som to spravil dobre. Let's go, Charmander, dobrý. Nebudeme sa hnevať, že si ho necháme. Inak tu si nechám všetky karty, lebo však nikdy nevieš, čo mu zajebe. Druhý Gyarados. Jebem na to. Mohol som chytiť 2. Teraz začína byť nasratý, keď je v 3. Gyarados, tak ich hodím do krvu. Cena tohoto Gyaradosa pri PSA 10 je okolo 1200-1600 eur. Čiže ak by boli PSA 10, čo vyzerajú, že sú veľmi dobré narámované, akurát tento jeden je podľa mňa trošku nižšie, ako by mal byť. To vidíš, že ten horný žltý rám je trochu nižšie pustený, takže tento 10 nedostane určite. Ale ten druhý vyzerá dobre, dosť dobre. Nemá žiadne škrabance ani nič, aj tá druhá strana vyzerala fajn.
Takže tento jeden Gyarados by v podstate mohol preplatiť tie boostriky. No, ale tento je fakt ťažký. Tento má 21,5 gramu, to je ešte dosť veľa. Taký reverse holo Charizard, tak ma ujebe. A ten je fakt ťažký, ty kokos. To cítiš, no cítiš, že je mohutný, naplataný ten tak. Let's go. Takže, škoda, že tu nerobili goldpacky, pokud otvoriť goldpack takýto by bolo čo. Dobre, ideme na to. Zadné dve. Raz, dva, dopredu. Zarovnať, nevidíme. Ideme na to. Voltorb, Abra, Dodo, Vulpix, Nidoran, Nidorino, Ivysaur. Fantastický. A ideme na to. Alakazam vôbec není špatnej. Takže z Heavy Boostrov sme vyťahli neuveriteľných 2 Gyaradosov, to je že halucinácia, a jedného Alakazama. Charizard tentokrát nedoletel. Piče.